Dobrý deň, predstavíme si ďalší produkt, ktorým je Krystalon vo fľaši určený na izbové rastliny. Krystalon vo fľaši môžeme používať na všetky typy izbových rastlín. V našom prípade si zalejeme nolinu. Jeho jedinečnosť spočíva v tom, že nejde o bežné kvapalné hnojivo, ako by sa mohlo podľa obalu na prvý pohľad zdať. Je to kryštalické vo vode rozpustné hnojivo, ktoré rozpúšťame a následne z tohto pripravujeme koncentrát zmiešaný s vodou. Výhodou takéhoto krystalónu je jeho jednoduchá aplikácia. Ďalšou výhodou je to, že z takejto fľašky vytvoríme až 100 litrov zálievky, no a samozrejme je to veľmi bohatý zdroj živín pre rastliny. Postup pri používaní tohto hnojiva je veľmi jednoduchý. Vo vnútri už máme kryštalické hnojivo, ktoré zalejeme vodou. Samozrejme nezabúdame toto hnojivo pretrepať a aspoň minútu nechať pôsobiť jeho rozpúšťanie, aby sa všetky jeho častice dokonale rozpustili. Vrchnáčikom si hnojivo uzatvoríme a aspoň minútu premiešavame. Následne po dôkladnom rozpustení umiestňujeme jeden vrchnáčik, čo je asi 15 ml, do 3 litrov vody. Takto vlastne pripravíme zálievku, ktorou už polievame rastlinky. Nezabúdame ani túto nádobu dôkladne premiešať a následne zalievame. Aplikáciu takéhoto hnojiva opakujeme zhruba raz týždenne, to znamená od jary do jesene, no a zhruba od októbra do februára ho môžeme aplikovať na rastlinky jedenkrát za mesiac, čo im v tom období zimy, teda odpočinku, úplne postačí. Hnojivo Krystalon, ktoré je určené na izbové rastlinky, môžeme používať aj formou postreku na list. Upozorňujem však, že nikdy nepostrekujeme za slnečného počasia, kedy by sme listy mohli spáliť, a taktiež ho neaplikujeme na kvety. Na tých by mohli vzniknúť nepekné škvrny. Ostatné zaujímavé informácie nielen o tomto produkte nájdete na našich webových stránkach, ale taktiež aj na Facebooku. Dovidenia.